V tomto výučbovom module si predstavíme praktické ukážky riadenia modulu mechatronickej výrobnej linky. V tomto príklade sa dopravníkový pás spustí, ak snímač zaznamená prítomnosť výrobku. V tomto príklade sa dopravníkový pás spustí, ak snímač 1 zaznamená prítomnosť výrobku a zastaví sa, keď výrobok príde na snímač 2. V tomto príklade sa dopravníkový pás spustí, ak snímač 1 zaznamená prítomnosť výrobku a zastaví, keď výrobok príde na snímač 2. Manipulátor sa posunie vzad a dopravník sa opätovne spustí na 2 sekundy. Pre zastavenie dopravníkového pásu bude teda využitý časovač a nie udalosť. V tomto príklade sme doplnili funkcionalitu predchádzajúcich príkladov o pamäťovú premenu, ktorá signalizuje obsadenosť prvku na linke, teda manipulátora alebo obrábacieho stroja. V záverečnom príklade vidíme funkcionalitu celej výrobnej linky.